Návštevníci si mohli počas 3 dní vychutnať najrôznejšie atrakcie, súbory, jarmok či súťažmi z jahňa. Mimochodom tu vyhral Bača Jano Červeň, s ktorým ste sa mohli zoznámiť v rovnomennej snímke od dvojice autorov Vilda Kršiak. Pódium patril súborom, ktoré prezentovali domáci a zahraničný folklór. Predsa len Bačovanie nepatrí len k Slovensku. Jeho pôvod sa určuje na územie dnešného Rumunska. Návštevníci Malatinského festivalu takto dostali možnosť pozrieť si napríklad kazašské tance. Tradičným zápoleniam patrilo aj plieskanie bičom, ktoré ešte tradičnejšie vyhrali domáci súťažiaci. Zrejme nielen nás však zarazila neprítomnosť predajných stánkov so žinčicou či sirmi. Nejak by sa nám to k dňom prezentujúcim bačovskú kultúru hodilo.